Krásny deň, priatelia. Sme v období, kedy si zvykneme dávať novoročné predsavzatia. Mám na vás otázku. Ako ste na tom vy sami? Dávate si novoročné predsavzatia? Väčšina ľudí si žiadne novoročné predsavzatia radšej nedáva. Prečo? No je to jednoduché, lebo ich po 2 až 3 týždňoch poruší. A keďže nechcú byť zo seba opäť sklamaní, tak si radšej žiadne predsavzatia nedávajú. Mám na vás dôležitú otázku. Čo si myslíte, že ľudia najviac ľutujú, keď odchádzajú z tohoto sveta? Svojich chýb? Omiel, ľudia najviac ľutujú toho, čo neurobili. A nie sú to veci a činnosti typu málo som upratoval, málo času som strávil v práci, ktorá ma nebaví. Takže, čo myslíte, čo ľudia najviac ľutujú? A viete čo? Je jedno, čo ostatní ľudia najviac ľutujú. Čoho ľutujete vy, čo sa pozeráte na toto video? Čoho ľutujete najviac za posledný rok? Čo ste nestihli urobiť? Čo ste chceli urobiť a našli ste 25 000 dôvodov, prečo sa to nedá? Čo ste chceli urobiť a nenašli ste odvahu? Čo ste chceli urobiť, ale nemali ste dostatok vnútornej disciplíny? Čo nového ste sa chceli naučiť a nechali ste to po 5 neúspechoch? Skrátka, nedali ste tomu šancu, aby ste sa po dostatočnom množstve opakovaní presvedčili, že to naozaj funguje. Čo dôležité pre seba ste chceli urobiť, ale počúvali ste hlasy okolia, ktoré vám hovorili, je to zbytočné, nemá to cenu, daj si pozor, toto nebude fungovať, nedávaj si predsavzatia, aj tak ich nedodržíš. Pripomína vám to niečo? Máte naozaj niečo, čo by ste urobili inak, keby ste mohli rok 2020 prežiť ešte raz? Ak ste si na túto otázku odpovedali, Peter, áno, niečo mám. Tak viete čo, ak ste odpovedali áno, tak mám pre vás výzvu. Samozrejme, nemám moc zariadiť, aby ste rok 2020 prežili ešte raz. Na druhej strane, pred každým z nás stojí hrdo jedna otázka. Chcem sa zmeniť? Chcem pre seba niečo dobré urobiť? Chcete? Ak chcete, tak poďte so mnou do novoročnej výzvy. Ja sám pre seba som si nazval rok 2021 rokom zvládnutého rána. O čom hovorím? Poznáte to, keď je ráno pod psa a vlečie sa to s nami väčšinou celý deň? A túto jednoduchú pravdu som si uvedomil a rozhodol som sa, že zavediem do svojho života nový zvyk. A je to veľmi jednoduché. Každé ráno vstanem a v duchu si poviem túto myšlienku. Keď zvládnem dnešné ráno, zvládnem dnešný deň. A keď zvládnem dnešný deň, tak zvládnem celý život. O čom tu hovorím? Mimochodom, ktorému fajčiarovi by ste skôr uverili? Tomu, ktorý víťazoslávne prehlási a povie, ja už si nikdy nezapálim. Alebo tomu, kto povie, ja si dnes nezapálim. Cítite to? Dajte si predsavzatie na dnešný deň. A predstavte si, že máte v rukách zázračný Harry Potterov prútik, tú paličku, ktorým keď kývnete, tak sa splní to, že keď zvládnete dnešné ráno, a zvládnete dnešný deň, ten dnešný deň, jeden deň stačí zvládnuť, tak zvládnete celý život. Naplnia sa vaše sny, naplnia sa vaše konkrétne ciele, budete zdravší, budete mať nádherné vzťahy okolo seba. Ako vám to znie? Takže čo je potrebné urobiť pre úspešný rok zvládnutého rána? Počúvajte ma dobre. Pripravte si 3 veľmi jednoduché, veľmi ľahko splniteľné úlohy na dnešné ráno. Úloha číslo 1. Keď sa zobudím, tak si poviem a zopakujem si silnú prelomovú myšlienku. Keď zvládnem dnešné ráno, zvládnem dnešný deň. Keď zvládnem dnešný deň, zvládnem celý život. Jednoduché, nie? Úloha číslo 1 je za mňami. Potom vstanem a splním úlohu číslo 2. Tá úloha číslo 2 znie. Ľahnite si na karimatku a minimálne 3 minúty si zacvičte ľahké stretchingové cvičenie. Prečo 3 minúty? Lebo 3 minúty zvládnete aj v deň, keď máte nabitý program a nebudete sa mať na čo vyhovoriť.
3 minúty cvičenia zvládnete, aj keď vás bude telo bolieť. A hlavne sa vás pýtam, ktoré minúty z polhodinového cvičenia sú najťažšie? No jasné, prvé 3. A ja vám sľubujem, že vaše cvičenie sa bude postupne predlžovať a vďaka opakovaniu budete mať z neho väčšiu radosť. Vaše telo bude silnejšie a váš sval zvyku bude odolnejší. Budete mať viacej energie. Takže ešte raz, druhá úloha. 3 minúty fyzického cvičenia a keď docvičíte, ostaňte ešte chvíľu ležať na karimatke a s plnou sústredenosťou sa zamerajte na 5 vecí, za ktoré ste v živote vďační. Zdôrazňujem, so 100% koncentráciou sa venujte konkrétnym myšlienkám, za čo ste vďační. No a potom už je tu tretia úloha, moja obľúbená. Potom, pokiaľ docvičíte, vstaňte, choďte do kúpeľne a dajte si príjemnú teplú sprchu. To je fajn však. No a teraz príde druhá časť tejto tretej úlohy, ktorá sa možno všetkým nebude páčiť. Po tej teplej sprche otočte páčku na opačnú stranu a pustite na seba aspoň na pol minúty ľadovú sprchu. Viete, prečo je to dôležité? Tá prvá časť je príjemná. Vyvolá v nás pocit vláčnosti, pohody a relaxu. Tá druhá časť, ľadová, v nás vzbudí energiu, rozprúdi silu a oheň v našom tele. Sľubujem vám, že keď to vydržíte robiť dostatočne často, tak po určitej dobe sa tento studený zvyk stane súčasťou vášho života a nebudete si vedieť bez neho predstaviť skvelé ráno. A buďte si absolútne istí, že sa zvýši vaša imunita. No a keďže platí pravidlo, pomaly ďalej zájdeš, tak tí z vás, ktorí majú, nazvime to, rešpekt z chladu a nevedia si predstaviť, že by vydržali pol minúty pod prúdom ľadovej vody, mám pre vás nasledovný postup. Keď skončíte s príjemnou časťou teplej sprchy, otočte kohútik na úplne ľadovú, ale prvý týždeň ju nasmerujte len na chodidla. Dôverujte mi, toto zvládne úplne každý. Po týždni zodvinte sprchu o 10 cm vyššie. Po ďalšom týždni o ďalších 10 cm. Až postupne zvládnete kolena, stehna, ruky, hruď, okolo krku to býva citlivé, no a na záver chrbát. A ak sú medzi vami jedinci, ktorí už zvládajú studenú sprchu na 100%, prípadne pravidelne každé ráno už cvičíte, nahráte tieto dve úlohy a svojimi vlastnými. Takými, ktoré sú aspoň troška za zónou vášho komfortu. A verte mi, keď vydržíte tieto tri úlohy robiť, tisíckrát sa vám to vráti a výrazne sa zlepší kvalita vášho života. Idete do výzvy so mnou? Garantujem vám, že keď zvládnete tri jednoduché ranné úlohy, zväčší sa vaša zóna komfortu. Keď život pred vás postaví úlohu, výzvu, záťaž, budete na ňu lepšie pripravení. Budete schopnejší sa púšťať do úloh, na ktoré ste v roku 2020 možno nenašli odvahu. Prestanete hundrať nad činnosťami, ktoré ste museli robiť a nemáte ich radi. Prečo? Pretože už nebudú za zónou vášho komfortu. Nebude na čo hundrať. Tieto tri jednoduché úlohy spôsobia, že sa s väčšou radosťou a odvahou budete púšťať do veci a činnosti, na ktoré iní ľudia budú rezignovať. Verte mi, stanete sa silnejšou osobnosťou. A zistíte, že nielen tieto tri rané úlohy sú jednoduché. Zistíte hlbokú pravdu života, ktorú poznali už mudrci pred 2000 rokmi. Život je jednoduchý. Ja za seba som sa rozhodol, že túto ranú výzvu dodržím bezvýhradne. Pretože rok 2021 je pre mňa rokom zvládnutých rán. Priatelia, idete do toho so mnou? Tak čo? Ak áno, napíšte do linku pod toto video jednoduchú vetu. Peter, idem do toho. A viete čo? Ak do toho idete, možno sa vám ozvem. A počase vám položím otázku pravdy. Viete, aká otázka? Viete však. A zapojte do toho aj svoju rodinu, svojich blízkych, svojich kamarátov, skrátka ľudí, na ktorých vám záleží. Pozrite sa, robíte to samozrejme v prvom rade pre seba.
Ak ju však podporíte, túto aktivitu, túto akciu, tento rok zvládnutých rán, podporíte to, tak sa zapojí do nej viacej ľudí. A viete čo? Vám samotným sa to bude plniť ľahšie. Kľudne to pošlite svojim kolegom, zamestnancom a možno aj obchodným partnerom. Čím viac ľudí sa zapojí, tým väčšiemu množstvu ľudí sa skvalitní život. Uľaví sa im aj v ťažkej životnej situácii a vlastne tým viac ľudí vo vašom okolí sa dostane do väčšej pohody. Takže rozpošlite toto video a ľudia budú lepšie pripravení na akúkoľvek výzvu, ktorú život pred nás položí. Zamyslite sa nad tým, akú silu majú tri jednoduché ranné úlohy, keď ich budeme pravidelne opakovať. A viete čo? Ten z vás, ktorý tu napíše tú jednoduchú vetu idem do toho, bude zaradený do zlosovania o pobyt tu u mňa v Liptovskom Jáne v našom penzióne Sankt Johann. A teraz ešte jedna výzva. Ten z vás, ktorý po 3 mesiacoch mi napíše, že výzvu stále plní, dostane odo mňa zdarma vstupenku na 3-hodinový workshop Time Management budúcnosti. Každá sekunda sa nepočíta. Ešte raz, bude to webinár s názvom Time Management budúcnosti. Každá sekunda sa nepočíta. Je to úplne nový program, ktorý vám vyrazí dých. Opakujem. Robíte to v prvom rade pre seba. Poďte do toho a urobte ten záväzok tým, že napíšete jednoduchú vetu sem pod video. Idem do toho. Krásny a v prvom rade zmysluplný rok 2021 vám s pokorou a úctou praje váš Peter Urbanec.